to neodpovedám. Je možnosť, že sa vrátim k natáčaniu videí. Ale tak to ne. Však bolo to krásne. To je moje dieťa. Následující kouzlo, ktorý vám ukážem, som okopíroval. Takže to, co teď uvidíte, není vlastně kouzlo. Tak jo, my děkujeme, doufám, že se vám tady jistě líbilo. Dobrý den, dámy a pánové. Ano, přidejte, chceme vás slyšet. To je moje dítě. Ani nevíte, to je kouzlo, co? Spojte palce ukazováček, mladí muži, všichni, vy s tou zmrzlinkou, pane, poprosím, tak levou, vy levou. Tak položte si ty věci na zem, hrajem všichni. Přestaň. A všichni si teďka tady ten svůj magický okulár nasaďte takhle na oko. Zakřičte všichni, kdo vidíte. Vy něco vidíte přes svůj magický okulár. Až já hvízdnu, jednou stlesknete. Sundej si botu. Vindej. Dámy a pánové, já se jmenuji Jakub Dosáhlo. Tohle je Kačák. Pojďte zvesela začít 8. ročník Magic Festival 2022. Jupi. Herkules. Čo? Dobrý mám náhledák. Sestava členů podoty, odborné podoty, úřadující místo republiky, ale Žedlička, Vláďa Vapka, Vícer Milan Skřižek, Pepa Ponča, Pepě, Petr Kravčí, několik na nás. Druhou kartu, výborně, jasně. A tady takhle, dobře, jak ještě jedno. Já bych druhá, pichlá trojka. Pátečný mikro. Piatočné mikro bolo pekné. Bol tam, neviem ako sa volá menom, ten, ktorý vyhral prvé miesto. V kategórii mikromagie první místo získal Denis Vicherek. Denis, najväčšie kúzlo bolo, že má iba 14 rokov. On sa správal a vyjadroval ako úplný dospelák. Vážne to bolo na úrovni, veľmi, veľmi pekne podané. Taktiež Tom sa veľmi posunul, čo si ho pamätám. Dámy a pánové, ešte Štefán Šmíd. Výborne, ďakujem. Na začátku si vám musím k niečomu vážnému priznať. Následující kouzlo, ktorý vám ukážu, som okopíroval. Bohužel. Ja som dokúzlil. Guľočkami. Hezky. Bolo to krásne. Tvoje triky. A ich guľočky. Menší a väčší. Druhé rozhodnutie, ktorú chceš. Menší a väčší. Tu väčší. Odpočítej 6 karet. 6 karet. Zpětek polož tady. Otoč tady tu kartu. Se změnila na osmičku pikovou. Co?
Pamatujete si, jaká to byla ta na začátku? Počkej, to byla... Co komentovat? To tak tady po pořadě, takže... No tak velmi parádní. Dva slova, minimum. Velmi parádní, zajímavé. Tak, začala, děkujem, tady. Jako, nechápu to, jak to... Děkujem. Dámy a páni, vítajte v Uherskom Hradišti na Magic Festivale 2022 a máme tu s nami špeciálneho hostia, mistr Českej republiky v kardistri a je to Slovák Tomáš Lorinc a.k.a. Yogi. A na prvním místě Yogi. Tvá taktika byla prežiť. Jsi přijel na kardistri festival. Plánoval si soutěžit? Nie, vůbec nie. Lebo se necítím vo forme. OK. No a nakonec si to vyhrál, že jo? Takže... No, ale bojí babá komunita. A počkej, když teď si to zažil, soutěžil by si příště znova nebo ne? Tak on to formátě asi ano. Bo, to sranda. Dělal jsi riskantní triky nebo triky na které jsi nie, išel jsem do konfí. Aj tie boli tak na hrane niektoré, ale akože išiel som viac do konfí. Ako to riskantní. Používal som aj vlastné, aj... To po flexi ty vole na skupině. Stage byl parádný celý, ale velmi dobrý byl Adam Kotinský, který vlastně vyhrál, který je majster České republiky. To se mi velmi páčilo. Potom tam byl Poliak, který robil úplně neskutečné manipulace a keď si vyhrnul rukáv a ukázal prsty, jednu ruku druhou a zrazu objavil celý VR, to bylo wow. A akože stage byl velmi pěkný. Stage sa mi páčila asi viac ako Mikromagia. Bolo to také rozmanitejšie. Super to bolo. Gala večer, Aleš Hrdlička, to bol zážitok z inej planety. Je to New Magic. A zajtra mám mať o tom seminár, takže som zvedavý, čo to je. My sme sa snažili aj prísť na to, že Lukáš nám čítal nejakú definíciu, že čo je New Magic a že kde sú tie hranice. To som zvedavý na nejaký taký ďalší krok v tej evolúcii. Ale bolo to super, aj ilúzie, ktoré robili. Dobre, mi sa to páčilo. Pšenička bolo tiež super. Ja som nevidel tú jeho rutinu s tým chrobákom ešte nikdy.
teraz som to videl prvýkrát a bolo to parádne. A chcel by som aj ochutnať toho. Ja som počul, že to chutia ako kuracie. Dneska bol Woody Aragon a Adrian Vega. To bolo super. Adrian Vega robil také akože gimmicky, ktoré si treba vyrobiť. Bolo to veľmi efektívne, ale nevieš to spraviť, že hneď. A mne sa viacej páčil ten Woody Aragon. Obe boli super, to je akože vyberať medzi najlepšími. A Woody Aragon tam dal takú dobrú radu na kúzlenie, na akože medzi ľuďmi. A úplne neskutočné kúzlo tam vysvetloval. Super to bolo. To neodpovedám. Teraz to úplne necítim, mám nejaké iné záľuby, povinnosti. Akože dosť času mi berie, že škola. A potom také, že spoločenský život. Lebo škola je náročná a popri tom chcem aj spať a aj si užívať nejaký spoločenský život medzi ľuďmi. Kúzlenie je také, že raz to robíš tak viac, raz menej. A mal som také obdobie také, že menej. A nechcel som o tom ani natáčať videa a mal som tiež kožné problémy s rukami. No, a už som v pohode, ale vizuálne som nemal pekné ruky, mal som tam nejaké akože problémy, ktoré som potom riešil. Už je to v pohode od Vianoc, ale nechcel som to dávať na video, bolo to také nepríjemné. Je možnosť, že sa vrátim k natáčaniu videí. Ale nechcem vraviť, že kedy, lebo to sú také sľuby. Ale viem si predstaviť, že keď mi skončí škola, tak potom je už taký ten pracovný život a akože robíš a chceš mať potom niečo také svoje. To si viem predstaviť, no. Ja bych sa tedy rád zeptal, když bylo kdysi Cardis 2, teraz prežívame Cardis 3 a smeruje to ke Cardis 4, áno. Tak ako si myslíte, že se to tam dostane, ako to bude vyzerať? Ano? Já na tohle odpovím jako upřímně trochu aj vážně. Ano. Ono, z časí už jsem tady o tom mluvil, ale ono se to kardistry jako fakt prošlo i za těch necelých 30 let, co to existuje, nebo těch 20 let v té asi nejčistší formě. Tak já bych se chtěl zeptat, jestli je to kardistry, i když se k tomu používají modré bicykly. Určitě. Je to, ano. Já si myslím, že To se vyšší v komunitě, jo. Je to jeden z největších jako rozepří. Právě. Poděkujeme, že jste přišli, ptali se a poslouchali. Děkujeme. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like. Nezabudnite dať odber, aby vám neunikli nové videá. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!